Dobrý deň, vážení priatelia. Referendum o demísii súčasnej vlády a zmene ústavy je jedinou demokratickou cestou, ako vyriešiť hlbokú krízu, do ktorej Slovensko dostala neschopná a rozhádaná vládna koalícia. Takmer 500 000 ľudí v petičnej akcii žiada prezidentku, aby referendum čo najrýchlejšie vyhlásila. Veríme, že prezidentka sa opäť nespreneverí svojmu úradu a nepokúsi sa referendum zmariť, ako to urobila minulý rok, keď ju o vyhlásenie referenda žiadalo viac ako 600 000 ľudí. Politické strany v opozícii majú úplne jasno v tom, že vládna koalícia samotná predčasné parlamentné voľby nevyvolá a preto bez ohľadu na svoju hodnotovú orientáciu petičnú akciu podporili. Ďakujem každému jednému občanovi, ktorý petíciu podpísal, ako aj každej politickej strane, ktorá sa na zbere podpisov v náročných politických a klimatických podmienkach zúčastnila. Politická strana Republika takto prispela takmer 50 000 podpismi, čím dala jasne najavo, obdobne ako Smer sociálna demokracia, že je za čisté, demokratické a právne riešenie vládnej krízy. Vážení občania, chápeme, že mnohí ste z pôsobenia súčasnej vlády už unavení a politiky máte plné zuby. Mlčaním a nečinnosťou sa však nič nezmení. Zmenu docielime len spoločne. Kultivovanou a konštruktívnou opozičnou spoluprácou. A práve preto sa Hnutie Republika veľmi aktívne pridalo k zberu podpisov za referendum o páde vlády, ktoré iniciovala strana Smer. Ja týmto ďakujem každému, kto túto petíciu podporil. Viete, je nám jasné, že poslanci vládnej koalície za predčasné voľby sami dobrovoľne nezahlasujú a nepripravia sa o teplé miestečka. Preto ich musíme k odchodu spoločne demokratickou cestou dotlačiť. Ten rekordne krátky čas, za ktorý sme vyzberali podpisy za referendum, je jasným odkazom pre prezidentku, ale aj pre celú vládu, že občania chcú o budúcnosti rozhodnúť sami a politici im v tom nesmú brániť. Vyzývame preto všetkých, aby toto právo občanov na referendum rešpektovali. Dosť už bolo hádok a chaosu. Poďme spolu zachrániť Slovensko. Poďme do referenda. Pán predseda, ďakujem pekne. Ďakujem.